Čo poviete na Veľký plán? Vášnivé popoludnie v spoločnosti milovaných hrdinov. To znie dobre. Rozhodni sa, Paloma. Nepokúšaj ma, dievčatko, lebo muž je oheň a žena pohodeň. A to je presne, čo chcem, aby ma pohodil oheň tvojej lásky. Mladý, krásny, skazený. La Tormenta, pokušenie lásky. A keď budeš moja? Nemôžem bez teba byť ani chvíľu. V pondelok až piatok popoludní v televízii Doma.